Po víťaznom stretnutí proti Nitre čaká našich futbalistov už v utorok ďalší ligový zápas. V dohrávke 4. kola našej najvyššej futbalovej súťaže ich v Zlatých Moravciach vyzve mužstvo zo Serede. Začiatok duelu je naplánovaný už tradične na 19. hodinu a z pozície hlavného arbitra ho povedie Maroš Libiak. It's going to be a difficult game and we just need to play football like we play against Nitra, then we'll be good. Sereďanom úvod do nového ročníka Fortuna ligy zatiaľ vychádza nad očakávania. V prvom kole im Dunajsko-Stredský Dac síce nadelil Poltucet, no odvtedy trikrát zvíťazili a dvakrát si so svojím súperom body delili. Tieto výkony ich vystrelili až na tretie miesto Fortuna ligovej tabuľky a to môže zverencov trénera Petra Leránta ešte mrzieť posledný zápas proti Pohoroniu, kde si prehajdákali dvojgólový náskok a nakoniec remizovali. S veľmi solidnou formou sa stretol chorvátsky útočník Dino Špehar, ktorý v šiestich ligových stretnutiach nastrieľal 4 góly. Yeah, they're from the side, they have quick players. The striker is a good player, he can score goals and yeah, it's a team that's always been together for a long time, I think. Yeah, they have some individual quality and it's a good team. Otherwise they wouldn't stay in the third place and we need to take the points. Nášmu mužstvu sa konečne podarilo dostať sa spod deky a v náročnom stretnutí proti Nitre sme získali toľko potrebné 3 body. Zverenci trénera Frévena veria, že potvrdia svoje výkony z posledných stretnutí a udržia sa na víťaznej vlne. V prípade ďalšieho plného bodového zisku máme šancu dostať sa na 6. miesto a hlavne stiahnuť náskok Serede na 2 body. V minulej sezóne sa oba týmy stretli 3-krát. V základnej časti sa zrodila remíza 1-1 a výhra nášho týmu 2-1. V predposlednom kole nadstavovej časti sme zvíťazili 3-2, kedy za naše mužstvo strieľali góly Kadák, Čatakovič a Korín. Yeah, to stay together, stay as a team and do the right things just like we did against Nitra. Yeah, sure, it's we played two games before. We take the points in the cup, now in the competition, so we have to take this road.